Aj si dal vlastný gól. V tejto chvíli sa nám začal zápas medzi Komárnom a Kristianom Bajemim. Tou prihrávkou do krídla sa to trošku zbrzdilo a teraz ešte pozor na koncovku. A nakoniec to je Hugo Pavek, ktorý pomáha vlastnému brankárovi, nevykopával v pravej strane. Dobre to urobil teraz Filip Kiš. Filip Kiš prudko hľadal svojich spoluhráčov, ešte bude Alen Mustafič páliť a nakoniec sledujeme na konci 12. minúty prvý strelecký pokus v dnešnom stretnutí medzi Trižrde, no a postaral sa o to Alen Mustafič. Alen Mustafič pekne si prebral loptu, ale ani z tohto nebude nejaká šanca. Pape Diouf sa okamžite zapojil úspešne do bránenia, Žák. Benjamin Saras bez zákroku, obrana Komárna zatiaľ odoláva, ale teraz si dáva pozor na ďalší center. Konštrukcia brány, ani toto nie je gól, zakončujúci Hugo Pavek, ale dôležitú z prvého gólu samozrejme nemusíme ani pripomínať, no a takmer ho strelil v 39. minúte. Moment. A keď si dáme taký sumár, tak v podstate všetko sme videli po centrovaných loptách, ktoré leteli do pokutového územia. Situácia 2 proti 2. Mikulaj, Cody David, jeho aktivita a nakoniec opečiatkoval druhýkrát v dnešnom stretnutí konštrukciu brány. Tak tie dve zmeny pri nástupe Mustiev do druhého polčasu sme si napísali, no a my môže pokračovať napadajúceho Alena Mustafiča. Lopta sa dostala až Brandisovi. Tento robí výborne, naberá rýchlosť, nezastavil ho ani Filip Kiš, možnosť pre Davida, ešte šanca pre Mikulaja, Trenčín odpad. Alebo nakoniec áno, je tam Dominik Špíria na to, ako sa celá táto situácia vyrieši. Lopta na Codyho Davida, bol tam určite v kontakte s brankárom Benjaminom Sarazom, bránka Komárna zostala odkrytá a nakoniec sieť napol aj dorážajúci Lukáš Mikulaj. Komárno bude musieť striedať brankára. Pozerám sa smerom na tú gestikuláciu od lekárskeho tímu, zatiaľ čo je v opakovačkách. Ešte raz sledujeme ten súboj. Sarazovi určite zavadzal Dominik Špíria. Saraz nie je v poriadku. Mal zdravotné komplikácie. V grafike máme ešte potvrdené to striedanie na strane AS Trenčín. Bol tam taký trojkontakt, vidíme, že okamžite Benjamin Saras sa tam drží za koleno. Stále neviem povedať, či ten gól Trenčína platí alebo nie. Na ihrisku máme nosidlá. Pravdepodobne Benjamin Saras nebudí. Benjamin Saras, brankár KFC, nebude odchádzať po záujmu, rieši iné veci. No, ale toto je nepríjemnosť pre Komárno aj pre lavičku. Do akcie sa zapojí Sebastian Jung v pozícii náhradného brankára. Trenčínom 0-1, môže to zmeniť Šimon Šmehil, ale nemení to, pretože míňa bránu, mieril to do tých vyšších partí, lopta smerovala, Komárno má výhodu. Zion Jones, Brandy sa ho snažil rukami zastaviť, ponechaná výhoda Komárnu druhýkrát, Mašike, Jones nemôže strieľať, vymyslel prihrávku na Šimona Šmehila, zblokovaný pokus, ktorý letí vedľa brány AS Trenčín. Ani v tomto prípade brankár AS zasahovať nemusel, ale bolo to rýchle a bolo to nebezpečne zakončené. Bolo to a navyše tečované, takže Komárno si chystá ďalší rohový kop. Hodina hry za nami, pozrieme sa na to ešte raz. Šmehil strieľal cez Páveka. Priamy kop, Komárno, Zion Jones. Lavačkou posiela loptu pred Katiča, ktorý tentoraz zostáva na bránkovej čiare. Ešte Šimko,
Nakoniec sa k lopte Filip Kiš nedostal. A Zajana Jonesa tento hráč určite oživil v ofenzíve, podobne ako Nándor Tamáš na opačnej strane. Ešte Dominik Žák pekne dvíha, Hugo Pávek odvracia. A Šimon Šmehil technicky obstreloval Andriu Katiča, ale ten celý čas videl len lopty. Pomerne jednoduchý zákrok. Srb si na prácu v druhom polčase určite sťažovať nemôže. Ďalší pekný futbalový moment. Pre Šimona Šmehila sa tam otvorila cesta, aby priamo ohrozoval bránu a nakoniec vymyslel presný pokus. Ale chválime za zákrok aj Andriu Katiča. Signál po rohovom kope zakončujúci nepresne Nándor Tamáš. Takže na tie vyložené šance momentálne je to lepšie pre Trenčín. Cody David. Oh! Teraz opäť je tamto slnko, ktoré môže byť pre brankára Trenčanov značnou nepríjemnosťou. Pripravený je Dominik Žák. Lopta, ktorá poskakovala a nakoniec doskákala až mimo. Ožvoda pekne za seba petičkou na Nándora Tamáša. Tento skúšal cez brániacich hráčov. Andrea Katič mal trošku zakrytý výhľad, ale Nándor Tamáš bránu netrafil. Tadeáš Hajovský, Krčík. Až teraz to Komárno definitívne zvládlo. Alen Mustafič hľadal vpredu Martina Šimka, ale tam bol skôr pri lopte Hugo Pávek. V tejto chvíli v Zlatých Moravciach koniec.